Príjemné popoludne želáme všetkým priaznivcom športu a predovšetkým motorizmu zo Žitavian, z motokrosového areálu Vršky nedaleko Zlatých Moraviec, odkiaľ sme pre vás pripravili záznam zo 7 pretekov seriálu tohtoročných majstrovstiev Európy v autokrose. Po našich priamých prenosoch z Veľkej ceny Slovenska cestných motocyklov v Dolnom Hričove a po priamom prenose z Veľkých Uheriec z majstrovstiev sveta v motokrose do 125 kubických centimetrov, teda pohľad na ďalšie významné motoristické podujatie u nás doma na Slovensku. Do Žitavian sa zišla európska autokrosová špička už po tretí raz za sebou a Žitavany sú adeptom na usporiadanie jedného podniku európskeho šampionátu aj pre rok 1998. Do Vedna sa tu zišlo 62 pretekárov z 12 krajín. Okrem Slovenska prišli aj z Belgicka, Českej republiky, Francúzska, Holandska, Litvy, Lotyšska, Luxemburska, Nemecka, Švajčiarska, Talianska a Ruska, aby súperili o body v závere európskeho šampionátu, lebo žitavianske podujatie je predposledným 7. Nechýbal nikto z vedúcich pretekárov, ktorí sú na čele jednotlivých troch divízií. Helmut Wild zo Spolkovej republiky Nemecko v divízii 1, Holanďan Fritz Duijenstra v divízii 3 do 1600 cm3, ani Nemec Horst Uhlenbrock v kráľovskej divízii 3 do 3500 cm3 a svoje zastúpenie malo samozrejme aj Slovensko v podobe 11 pretekárov. V sobotu sa začal program tréningami od 15. hodiny, v nedeľu od 9:30, predpoludním boli na programe rozjazdy a potom od 15. hodiny B a A finále, z ktorých sme pre vás pripravili náš 50-minútový záznam. Najskôr sa pozrieme na B finále divízie 1, ktorej objemový limit je do 3500 cm3 v Európe. U nás doma sa jazdí divízia 1 v dvoch kategóriách do 3500 aj do 2000 cm3. V prvom rade uvidíme zo 159 Ericha Schmidbaura z Nemecka, ďalej Taliana Giovanniho Marchettiho, aj nášho Daniela Molnára. V druhej rade zo 118 by sa mal predstaviť Jaroslav Pivarči a zo 166 Milan Troška. No a v poslednom treťom rade Dinar Chaniarov z Ruska s číslom 116, Slovák Roman Koňuch zo 173, ktorý bol klasifikovaný po troch rozjazdách na predposlednom 14. mieste, nenastúpil, pretože už predtým mal problémy so svojím vozidlom a neštartoval ani v tretej rozjazde. Takže hneď traja slovenskí reprezentanti. Táto divízia sa jazdí na území Slovenska v tejto sezóne vôbec prvý rok a ešte ani jeden z našich reprezentantov nebodoval v doterajšom priebehu majstrovstiev Európy 97 z toho dôvodu, že naši absolvujú prvý štart práve teraz v Zlatých Moravciach v autokrosovom areáli Vršky. Takže ešte raz, v prvom rade v strede stojí najlepšie postavený jazdec spomedzi tejto šestky pretekárov. Erich Schmidbauer vybral si prostrednú pozíciu, v prvom rade má číslo 159, jeho vozidlo Deivo Nexia 1600, vedľa neho na kraji Giovanni Marchetti, to je ten pretekár vľavo, a v prvom rade aj náš Daniel Molnár, ale spomedzi prvej trojice vyštartoval najhoršie, aj stále na treťom mieste, ale na prvú pozíciu sa už prepracoval 23-ročný Talian Giovanni Marchetti na vozidle Lancia Delta. Daniel Molnár zatiaľ na druhom mieste jazdí na Toyote Celica 2000. Na prvom mieste teda 23-ročný Talian Marchetti, ktorý žije a pôsobí vo Verone. Za ním na druhom mieste náš Molnár. Dodajme, že prví dvaja pretekári postupujú do finále A, kde doplnia tých 8 pretekárov, ktorí sa už dostali do hlavnej jazdy po prvých troch rozjazdách. A práve vo finále sa môžeme tešiť na veľký súboj, pretože v ňom uvidíme všetkých najlepších z doterajšej celkovej klasifikácie majstrovstiev Európy. Tam mal veľké problémy Erich Schmidbauer a zatiaľ sa drží na treťom mieste, štvrtý potom Jaroslav Pivarči a na piatom mieste so 116, tam sa prepracoval Rus Dinar Chaniarov. Milan Troška
zatiaľ na poslednom 6. mieste s číslom 166. Jazdí na Fiate. Tu je vedúci Talian Marchetti, už si vypracoval náskok, ktorý by si mohol udržať. Dodajme, že finálové jazdy sa idú na 7 kôl, kým predtým v kvalifikačných rozjazdách absolvovali pretekári vždy po 5 kôl. Na prvom mieste Marchetti, obrovské problémy mal Jaroslav Pivarči, ktorý sa dostal až k mantinelu. A teraz súboj o prvenstvo medzi Marchettim, na ktorého zozadu útočí náš Daniel Molnár. Pretekár, ktorý pochádza z Bratislavy a v majstrovstvách Slovenska, respektíve v majstrovstvách zóny Strednej Európy, divízie 1 do 3500 cm3 mu patrí zatiaľ 10. miesto. V tréningu dosiahol z našich včera najlepší čas, 54,30 sekundy, a toto svoje postavenie, tak povediac, potvrdil aj v dnešných samotných pretekoch. Prvá dvojica už získala veľmi výrazný náskok pred ďalšími pretekármi. Daniel Molnár stále na druhom mieste, asi s 15-metrovou stratou na vedúceho Giovanniho Marchettiho. Na treťom mieste Pivarči a za ním hneď kolízia troch pretekárov, na ktorú doplatil Dinar Chaniarov z Ruska. Doslova mu vyleteli zadné dvere. A napriek tomu pokračuje ďalej podobne aj Smoliar, tohto B-finále Schmidbauer a zo 166-kou aj Čech Milan Troška na Fiate. Ten je zatiaľ na poslednom 6. mieste. Na čele sa odvíja tento súboj Marchetti Molnár. Táto divízia, môžeme povedať, že je najpomalšou. Najlepší čas spomedzi pretekárov v divízii 1 dosiahol vo včerajšom tréningu Helmut Wild z Nemecka, jeden z hlavných favoritov, 46,13 sekundy. Na jedno kolo bol výrazne najlepší, veď pred svojím krajanom Erichom Schmidbauerom, ktorého vidíme aj v tomto B-finále, mal náskok 5,34 sekundy. Giovanni Marchetti z Talianska na prvom mieste a mal by doplniť talianske duo, ktoré si už zabezpečilo účasť v A-finále, Roberto Giarollo aj Livio Romanizio. Už postúpili všetci traja Taliani, jazdia na Lanci Delta 2000. Na treťom mieste je zatiaľ Jaroslav Pivarči, slovenský reprezentant, za ním Rus Chaniarov a Nemec Schmidbauer. Potom ešte Milan Troška. Marchetti už zvýšil svoj náskok pred Molnárom. Tu je Smoliar Schmidbauer. V predchádzajúcich troch kvalifikačných jazdách sa mu darilo najviac. Spomedzi tejto šestice pretekárov postupne bol vo svojich rozjazdách 4., 3. a 4. a tomu vynieslo najvyššie postavenie do B-finále. Talian Marchetti bol vo svojich rozjazdách 5., 2. a 6. a v tejto spoločnosti B-finále mal druhý najlepší súčet výsledkov, ale teraz zároveň výrazne najlepšiu pozíciu, pretože mal vynikajúci štart a systémom štart-cieľ zatiaľ absolvuje tieto preteky na prvom mieste. Už sme v poslednom kole. Pomalú chvíľu v cieľovej rovinke Daniel Molnár prechádza stále na druhej pozícii. Na tretiu sa prepracoval Dinar Chaniarov
z Ruska na svojom Renaulte 2000, ale už výrazne poškodené vozidlo. Naopak obrovské problémy má Jaroslav Pivarči, ktorý toto B finále definitívne končí asi 150 metrov pred koncom predposledného kola. Za Chaniarovom teda na 4. mieste Čech Troška, kým Nemec Schmidbauer sa už dostal na posledné, v tejto chvíli 5. miesto. Dodáme, že náš Koňuch nenastúpil a Jaroslav Pivarči definitívne odstúpil. Víťazom B finále teda Giovanni Marchetti z Talianska. Zabezpečil si účasť v A finále, podobne aj muž, ktorého vidíte v tejto chvíli na 2. mieste, slovenský reprezentant Daniel Molnár. Dodáme, že Daniel Molnár je súkromným jazdcom a jazdí na vozidle Toyota Celica 2000. Ďalšie poradie, ktoré už nebude mať vplyv na umiestnenie v A finále, ale bude mať vplyv samozrejme na bodované poradie. 3. v tomto B finále a celkovo 11. Chaniarov z Ruska, za ním Slovák Troška a potom Nemec Schmidbauer na mieste číslo 13. Jaroslav Pivarči klasifikovaný nebude.